Slovensko zaplavili predvolebné billboardy strán. Sú na nich všakovaké populistické výmysly, ako zvyčajne, ale jeden je predsa len výnimočný. A to billboard strany Republika, kde pri fotke Uhríka je slogan ani cent mimo vládkam. Keď sa na to zdvihla vlna kritiky, tak on sám to neskôr v médiách upresňoval, že ani cent dúhovým a šorošovým mimovládkam. Preto som sa rozhodol tejto téme venovať video, kde rozoberiem obe roviny tejto kampane, teda všeobecne financovanie mimovládok a potom financovanie šorošových a dúhových mimovládok. Poďme ale pekne po poriadku. Mimovládky sú takou špecifickou právnou formou, respektíve tých právnych foriem je na Slovensku hneď niekoľko. Sice ich voláme mimovládky, neziskovky alebo tretí sektor, aj keď druhé spomínané nie je úplne správne, keďže ako vidíte, právnych foriem tretieho mimovládneho sektora je pomerne dosť. Najčastejšie sú to združenia, neziskové organizácie poskytujúce všeobecne prospešné služby, cirkevné organizácie, záujmové združenia právnických osôb, neziskové organizácie a nadácie. Keď si pomôžem databázou Finstatu, tak aktívnych organizácií tretieho sektora je približne 76 tisíc. To znamená tých, ktoré boli založené a nie sú dodneška zrušené. Samozrejme, to či sú aktívne alebo nie, už nevieme. Mohli by niekedy dávno založené, pár rokov fungovať a teraz sa s nimi nič nedeje, alebo sú dokonca v likvidácii. Čo znamená, že nefungujú, ale zároveň ešte nie sú zrušené. To ale teraz nie je podstatné. Najvyšší počet mimovládok funguje v rámci združení, a to viac ako 66 tisíc. Združenia sa mimochodom zvyknú označovať príponou OZ, teda občianske združenie alebo združenie občanov. A druhé najzastúpenejšie, neziskové organizácie poskytujúce všeobecne prospešné služby sa označujú príponou NO. Ostatné spomínané právne formy sú zastúpené tisícami či stovkami organizácií a je to len menšina mimovládok. Jednotlivé právne formy sa trochu od seba odlišujú, ale napríklad neziskové organizácie a združenia sú si veľmi podobné. Napríklad neziskovky musia slúžiť len na verejnoprospešné účely. Občianske združenie môže vykonávať akúkoľvek všeobecne prospešnú činnosť bez obmedzenia druhu. Neziskovky majú rovnako trochu iné podmienky pri založení. Všeobecne ale platí, že neziskovky a združenia fungujú veľmi podobne. Poďme ale späť mimovládka. Všeobecne úlohou mimovládok na Slovensku, ale aj mimo Slovenska je pôsobiť niekde medzi štátom a podnikateľským sektorom. Na jednej strane sú protiváhou štátu, kde štát kvôli svojej veľkosti nemusí dobre plniť svoje funkcie, napríklad v sociálnej oblasti. Na strane druhej sú mimovládky protiváhou súkromného sektora, ktorý bude niektoré oblasti skrátka ignorovať kvôli tomu, že tam nenájde napríklad dostatočný potenciál zisku. Plus sú mimovládky aj charakteristickou črtou občianskej spoločnosti a jej združovania a vytvárania rôznych záujmových skupín. Najčastejšie samozrejme počujeme o mimovládkach, ktoré sa venujú sociálnym službám, ako je charita, starostlivosť o dôchodcov či mentálne alebo fyzicky postihnutých, alebo o tých, ktoré sa venujú športu, teda telovýchovné jednoty, kluby, zväzy a iné združenia. A rovnako o rôznych OZ-kách, ktoré sa venujú kultúre, vzdelávaniu alebo deťom. Avšak nájdete medzi OZ-kami aj rôzne rybárske združenia, chovateľov, mládežnícke kluby, turistov alebo cyklistické kluby. Skrátka všetko možné. Združenie si môže v podstate založiť ktokoľvek z vás. Stačí, že splníte podmienky a napíšete si stanovy, ktoré sú v podstate takou zakladateľskou listinou, kde vymedzíte ciele a popis občianskeho združenia, práva a povinnosti členov a orgány združenia. Stanovy sú dôležité, keďže fungujú ako vnútorná legislatíva združenia a pri registrácii vám ich schvaľuje ministerstvo vnútra, ktoré vás oficiálne zapíše do registra mimovládnych neziskových organizácií. A keby ste už združenie či neziskovku mali založenú, tak sa dostanete k tomu, ako svoju činnosť financovať. No a tu sa opäť dostávame k úvodu. Keď sa pozriete na najväčšie organizácie tretieho sektora, tak existujú tri hlavné zdroje príjmu. A to asignačná daň, dary od bežných ľudí či firiem a potom rôzne granty a dotácie zo strany štátu. Pozrime sa na každú z oblastí. Asignačná daň je takou klasikou, o ktorej všetci počujeme, hlavne počas obdobia podávania daňových priznaní, čiže niekedy od januára do konca marca. A jedná sa o spomínané 1 či 2%. V zásade platí, že keď máte OZ-ko alebo neziskovku a splníte podmienky, tak u notára sa registrujete do zoznamu príjmateľov asignačnej dane. Nevýhodou je, že to musíte robiť každý rok, ale to už je iná debata. Keď sa registrujete, tak zamestnanci, živnostníci alebo firmy vám môžu poukázať 1 až 3% dane z príjmu.
Fyzické osoby, zamestnanci alebo živnostníci najčastejšie poukážu 2% zo svojej dane z príjmu. V prípade, že splnili podmienky ohľadom dobrovoľníctva počas roka, tak môžu poukázať až 3%. Firmy poukazujú najčastejšie 1% daní z príjmu, avšak môžu asignačnú daň poslať viacerým registrovaným mimovládkam. Keď sme túto oblasť analyzovali vo Finstate, tak napríklad minulý rok bol pre mimovládky, ktoré dostali podiel zaplatenej dane, najsilnejším rokom. Celkový počet príjmateľov bol viac ako 15 tisíc a dohromady dostali viac ako 86 miliónov eur. Keď sa pozriete medzi najväčších príjmateľov, tak sú medzi nimi najčastejšie nadácie nadnárodných firiem, ako je nadácia SPP alebo EPH, či nadácia Slovenskej sporiteľne, Tatra banky alebo VUBčky. Prečo? Pretože veľké spoločnosti si zakladajú vlastné nadácie, do ktorých poukazujú podiel zaplatenej dane. No a tieto nadácie následne na základe svojho zamerania a projektov posielajú tieto peniaze rôznym menším OZ-kám, ktoré ich míňajú na verejnoprospešné účely. Z princípu sú to OZ-ka zo sociálnej sféry, kultúry alebo vzdelávania. Napríklad pomoc postihnutým alebo záchrana rôznych pamiatok. Samozrejme, v oblasti míňania týchto peňazí platia určité pravidlá. OZ-ka a neziskovky musia peniaze z asignačnej dane minúť do 2 rokov a tie, ktoré dostanú viac ako 3320 eur, musia uviesť aj presný účel použitia týchto peňazí. Tie, ktoré dostanú viac ako 35 000 eur, tak musia mať účtovnú závierku overenú audítorom. Združenie či neziskovka môže v zásade fungovať aj ako podnikateľský subjekt. Záleží od toho, čomu sa venuje, či zamestnáva ľudí a má príjmy z podnikateľskej činnosti. Z toho potom vyplýva aj povinnosť viesť napríklad podvojné účtovníctvo a platiť daň z príjmu. V zásade platí, že v prípade asignačnej dane by mohla byť legislatíva nastavená viac transparentne. Napríklad aj medzi najväčšími príjmateľmi 2% nájdete takých, ktorí použitie podielu zaplatenej dane uvádzajú len veľmi vágne a dokopy z toho nič nezistíte. Rovnako nájdete aj veľké firmy, ktoré z 2% podporili združenia svojich šéfov či členov dozorných rád a jednalo sa napríklad o polovné združenie. Napriek tomu, to je skôr otázka vylepšenia legislatívy ako úplného zrušenia tejto možnosti podpory. Druhým zdrojom príjmu sú dary, ktoré sú najjednoduchšou formou podpory. Tretí sektor ich kvôli svojej povahe nemusí zdaňovať, keďže je to dar, ktorý sa použije na činnosť, ktorá súvisí s cieľmi organizácie. Zvyčajne tieto ciele nájdete na webe organizácie či v stanovách, ktoré zase nájdete v registri organizácií tretieho sektora. Nevýhodou je, že donedávna neboli napríklad občianske združenia, ktoré podávali daňové priznanie a s tým majú účtovnú závierku, povinné zverejniť svoje čísla v registri účtovných závierok. Respektíve boli, avšak skončili v neverejnej časti, tak ako živnostníci. Tým pádom ste sa o ich hospodárení nedozvedeli nič. Nedávna novela to ale už zmenila a dnes tie organizácie, ktoré sú povinné zostaviť daňové priznanie, tak už to posielajú do verejnej časti registra účtovných závierok. V zásade ale platí, že doteraz ste o hospodárení združení nenašli nič v prípade, keď to boli malé združenia. Väčšina veľkých združení podáva daňové priznanie a s tým aj súvisiacu výročnú správu, kde sa všetko dozviete. Poslednou oblasťou zdrojov sú rôzne dotácie a podpory zo strany štátu či z iných nadácií, ktoré, ako som spomínal, fungujú za účelom podpory rôznych verejnoprospešných projektov. O tieto prostriedky sa zvyčajne združenia či neziskovky musia uchádzať a spĺňať podmienky, aby peniaze dostali. V prípade verejných zdrojov je to často aj o spätnom dokladovaní použitia prostriedkov a skrátka nemôžete zobrať peniaze a len tak hociak ich použiť. To, ako má niektorá neziskovka či občianske združenie tieto príjmy namiešané, už závisí prípad od prípadu. Keď som si napríklad u nás na Finstate vyfiltroval 1000 združení či neziskoviek, ktoré mali v roku 2022 alebo 2021 najvyššie celkové výnosy, tak okrem nemocníc a ústavov, ktoré spadajú do neziskoviek, sú tam aj známe organizácie tretieho sektora. Ako napríklad Dobrý anjel, Človek v ohrození, Dipol Slovensko, Plamienok, Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska, alebo OZ Vagus či Danubiana. No a aj mnohé iné. Tieto mimovládky majú svoje výnosy nastavené rôzne. Napríklad vidíme, že Dobrý anjel má drvivú väčšinu svojich výnosov z príspevkov a darov a malú časť z asignačnej dane. Dôvodom je fakt, že má s mnohými firmami spoluprácu a keď si napríklad niečo kupujete cez e-shop, tak môžete objednávku zaokrúhliť a zvyšok darovať Dobrému anjelovi.
Veľmi málo z príspevkov a darov má napríklad OZ Vagus, ktoré sa venuje ľuďom bez domova v Bratislave. Keď sa pozriete na účtovnú závierku OZ-ka za rok 2022 alebo do výročnej správy, tak zistíte, že gro financií mal Vagus od mesta Bratislava alebo Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Pri človeku v ohrození zase nájdete, že z viac ako 9 miliónových výnosov v roku 2022 pochádzalo viac ako 6,3 milióna z darov od právnických a fyzických osôb. Zvyšok bol vo forme vecných darov či dotácie zo štátneho rozpočtu alebo z Európskej únie. Paradoxom je, že medzi občianske združenia a neziskovky s najvyššími výnosmi sa dostal aj Inštitút Krista Veľkňaza. Združenie sa venuje sociálne slabším skupinám a jeho štatutárom je Marian Kufa, respektíve predstavený. Kufa je brat Štefana Kufu, ktorý je v súčasnosti ako poslanec za ľudovú stranu naše Slovensko a niekedy bol kolega práve s politikmi z republiky. Mimovládka Mani Cent je skrátka populistický slogan, ktorý keby sa dotiahol do dokonalosti a napríklad zrušila by sa asignácia dane či rôzne príspevky a dotácie pre tretí sektor, tak by to nedopadlo dobre pre nikoho, keďže medzi neziskovkami a združeniami nie sú len odborári a záujmové skupiny, ale aj mnohé organizácie, ktoré pomáhajú sociálne slabším, vzdelávajú alebo robia inú verejnoprospešnú činnosť. Trochu srandovné je, že Uhrík to potom poprel a vraj medzi mimovládky ratali len tie, ktoré plnia nejaké politické ciele. Každopádne, z príspevku jeho kolegu Miroslava Urbana na sociálnych sieťach to tak úplne nevyzerá. Každopádne, ťažko povedať, koho presne myslel Šorošovými a dúhovými mimovládkami. Keď mal na mysli nadáciu Otvorenej spoločnosti, ktorá sa na Slovensku v pravidelných intervaloch spomína, tak na jej hospodárenie a použitie finančných prostriedkov sa viete skrz výročnú správu rovnako pozrieť. Z výnosov vo výške viac ako 1,3 milióna eur tvorili peniaze od zahraničných právnických osôb asi 700 tisíc a tuzemských asi 500 tisíc. Zvyšok pochádzal najmä zo zdrojov štátu a Európskej únie. Medzi zahraničnými donormi je napríklad Open Society Fund, ktorý označujú za Šorošovú nadáciu. Zvyšok pochádza od rôznych tuzemských alebo zahraničných nadnárodných firiem či ambasád. Na druhej strane tieto prostriedky darovali alebo poskytli na rôzne projekty, či už na podporu starostlivosti o ukrajinské deti, alebo organizáciám, ktoré obhajujú verejné záujmy od Cyklokoalície až po Transparency International Slovensko, alebo organizáciám obhajujúcim ľudské práva. Z výročnej správy je jasné, že dúhovým mimovládkam 100 000 na účte nepristali. No aj keby, na druhej strane tejto kultúrnej vojny medzi liberálmi a konzervatívcami, aj keď pre mňa osobne je to úplne zbytočný konflikt, sú mimovládky patriace rôznym cirkvám a náboženským združeniam, ktoré rovnako s príspevkou, podielu zaplatenej dane či rôznych darov financujú svoju činnosť, v rámci ktorej pomáhajú napríklad sociálne slabí. No a nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, môžete mi napríklad kúpiť kávu.